Takže čo tu urobiť vás pri dnešnom videu? Dneska budeme hrať Cars vs Bikes, za 2 sekundy nám začína ďalšie kolo. Budem rád, keď na to video dáte like, dáte mi odber. OK, takže sme tu. Ideme Cars vs Bikes, ja som tento bike a tam vidím auto, takže ideme, zdrháme preč. Čakaj, nejaký parkour tuto, na BMX, či čo to je. Ideme riskovať? Radšej nie. Počkaj, kde som? Dobre, ideme, ne. Kam nemôžeme prehrať takto hneď z začiatku. Môžeme nejako rýchlejšie? Môžeme ísť rýchlejšie. Ideme. Mám nejaký šprint. Typek úplne okolo mňa preletel, keby mu ide o život, pretože mu aj ide o život. Kámo, tam sa asi spadnú ďalšie auto, kámo, nie. Jump, tam je ďalšie auto. Čakaj. Bum. Tam je auto. Ja som si to vôbec neuvedomil. Proď, kámo. Ja nemám shift, boost, nemám nič. Epic jump, $2. Oh shit. Kámo, ja som jaký triker. Ideme na prednom kolese, ale to je jedno, lebo zdráme preč. Tu je auto. Kámo, tu je auto. Nie, kámo, teraz sa mi nehodí robiť triky. Teraz by som rád zdrhol. Lebo tých aut je viac a viac, pretože keď zomrete, tak sa stanete autom a budete naháňať bikerov. A ja som jeden z 3 bikerov, ktorý ešte stále žije. Joj, pomoc, kámo, nie, kámo, ne. Ne, tak to nefunguje. Kámo. OK. Ja som práve našiel. Nič som nenašiel. Pomoc. Nie. Tuto auto lieta. Bum, parkour cez teba. Na bicykli, áno. Poď. No bojuj. Kámo, 2 bikery a jeden som ja aj nejaká typka. Kámo, typek, dobre lieta. Typek ani raz ma netrafil a to tu lieta jak vták. Jaký parkour cez neho, ideme bomby. Poď, kámo, escape. Bum! Ideme, kámo, poď bomby. Nie! Ja som si fakt myslel, že na mňa skočí, kámo, s tým autom. Ok, tak čakal som, že to bude tak. Nevadí, ideme ďalej. Hlavná úloha je prežiť. Nie, ja som jediný biker, takže po mne idú všetky autá, ako keby teraz. Nie! Bum! Easy, poď, kámo. Toto musíme. Nepadaj! Nesmieme spadnúť, kámo, lebo to bola tragédia. Kámo, 16 sekúnd, poďme. Kámo, sa bojím, jak svin. Počkej, keby... Nie. Vidím tam už dodávku. Robíme jump, parkour combo. On skoro spadol. A vyhral som prvým bikerom, kámo, kolo. Napíšte mi do komentáru, akú ďalšiu hru by som si mal potom ešte na Robloxe alebo celkovú hru zahrať. Budem rád za každý nápad. Máme tu 5 spinov, tak si dáme jeden spin, kým nám začne ďalšie kolo, máme 1000. Dúfam, že budem zase biker, lebo mňa to baví byť biker. Yes, sme bike. Koľko je na začiatku aut? To by ma zaujímalo. 2 auta na začiatku, OK. Cash drop bola, kde sa spavnul, nevadí, to mi je teraz asi jedno. Pretože tam sa spavnul auto, zrovna tak blízko pri mne, tak to je smutné. Obidve auta. Poď, kámo, úplne nikto si ma ani nevšimne, keď ja toto dám jump. Aha, to ja som nemal, už viem ako mať speed, OK, tu sú takéto speed boostíky. Bo jak to povedať? Je tu auto? Nie. Je tu auto! OK, ideme jemu napred, lebo sa nudím. Potrebujem trošku... Čo je? Kde si? Typeček, to čo máš za auto, chlapče? To je crazy. Ja som myslel, že vyskočím! OK, tak ideme ako auto. Uvidíme, čo bude. Jak sa nám bude dariť, lebo ja som pick auto. Bum! Úplne všetci prehrajú, keď ja vyskočím. Oh môj bože, to je crazy. To všetko ničí, to je crazy. Vidím tam nejakého bikera, tak skočíme po ňom. Mohol som takto pokaziť. Nevadí, ideme po ňom. Nemôžeme nabúrať do ďalšieho auta, on je sprostý! Čo? Veď ste to videli, že ja som ho prešiel, mám to natočené. To čo je? Bum! Tak nie, dobre. Bum, tak ani nič. Pomoc! Nie, pomoc! Skoro som išiel do vody. Typeček. Dobre, som na ňom zadriftoval. Jump over this. Bum!
Ja som na veľkú skočil, kámo, ja som to videl, videli ste? No, God! Kámo, tá jahoda. No, God, please, no! No! Hnusná, kámo. Tento typečok si myslí, že je nezničiteľný, keď je hore, bum! Kámo, tak to bolo dobre. To bolo cool. A teraz sa tu krútim na zemi, jak nič. Ten typek, kámo, ja ho dám, uhnite všetci z mojej cesty. Vy to neviete hrať, ja to úplne, OK, tak. Oni to dali. Ale vyhrali sme, OK. Za 20 sekúnd nám začína ďalšie kolo, OK. Neviem, či som biker alebo auto a som zase biker, OK, ja to berem, mňa ako biker baví. Ale rozmýšľam, či ma náhodou teraz, keď som bol to auto, nebaví viacej auto. Som na komínoch a už som sa strepal, lebo to nebolo ani komíny. Mohli by sa striedať mapy, ale nestriedajú, takže nevadí, prežijeme. Boom, parkour. Kamo, tam keby idem, tak ma nenájde nikto. Aj keď nájde, lebo oni by ma uvideli. Taký jump. Auta. Poďte chlapci, však ma neviete trafiť ani. Kamo. Parkour. Le parkour trnava, poď. Čo ty? Si sa nabúrali. Boom. Kamo, Ja nemôžem ani spadnúť z toho bajku, tak to čo? Kámo, že ja to môžem toto robiť, kámo. What? To je crazy. Kámo, ani neviem trafiť, ale kámo, aspoň viem poradne jazdiť na bajku, to ani v realite nedokážem. Kámo, však typek na mňa ani nejde, však ho ani nevidí. Boom! Kámo, a nič. Kámo, actually nič. Však on bol pri mne, ja som okolo neho skalkal a nič sa nestalo. Takže radšej budem teraz to auto ako biker. Skoč, no poďne. Typeček, vážne, to bolo crazy. Poďne, kde si? Tak malo aut, kámo, ne? Kde je auto? Bum! Jak ma netrafil. Tak ja som tu! Ty kam ideš? Kámo, doslova okolo neho skáčem a on si to ani nevšimne, tak to je crazy. A za mnou je auto, poď kámo, kde si? Ja som 3 bikers remaining, kámo, ja to úplne dodžujem každého. Typeček okolo mňa išiel. Takže on na mňa chcel asi ísť, ale nevyšlo mu to. Lebo ja som posledný biker, to bude to. Niečo aj povedal. OK, dáme si posledné kolo. A som bike alebo auto? Som bike. Takže ja by som bol radšej auto. Takže neviem, či sa mám nehať zabiť, alebo ich zase tak dodžovať. Ja sa asi nechám zabiť. To bolo skôr, než som čakal. Ja som nečakal, že tam bude. Ale ideme respawn as a car, pretože ma auto viacej baví. Takže máme tu 2 hry za bike a 2 hry za auto. OK, tu mám vybalancované. A vytrepal som sa. Ani som ma netrafil. Čo robím? Typeček sa tu tiež krúti. Typek ešte nevie, čo ja som schopný, to čo bolo, bráško. OK, kámo, typeček trošku dospidranuje, ale ja ho doženiem. On ma tu ide provokovať, však ja ho prejdem. Buf. Kámo! Už druhýkrát som niekoho prešiel. A on si to... Tá hra si to nevšíma evidentne, že ja proste niekoho prejdem. To čo je? Táto hra je broken. Ja kámo úplne stlačom Dčko najviac, ako viem, a nič proste. OK, you wanted it. Idem si pre teba, kámo. Za to, že si ma jokoval. Je dobré, tak ja si idem preň. A pozri. Kámo! Mňa to štve, ja ho neviem trafiť. A ja mám, že drift shiftom. Dobre. Yes! Mám ho! Yes, kámo, a prekotil som sa. Super, ale mám ho, kámo. On ma tak štval a dostal som ho. Yes! Mám ho! Yes! Let's go! OK, takže to bude do tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite zanechať like a ďalšie videa. Čau.